Vítajte pri anielských, pri malých anielských odkazov. A toto je na dnes. Áno. Niekto nový prichádza. Je to karta Niekto nový prichádza. Takže. A my to tu máme. Niekto nový. 28. Dôležitý nový vzťah je na obzore. Otvorte svoju myseľ a srdce, aby šťastie mohlo vstúpiť do vášho života. Veľmi krásny odkaz pre niekoho. Takže nový človek, môže to byť hoci kto, nemusí to byť láska, ale môže to byť aj láska, ale môže prísť do vášho života niekto nový a z hociakej sféry. No, takže toto je pre vás na dnes. No a ja sa na vás teším už čoskoro. Majte sa pekne, pa.